toto je Sonorphonic bukový bubon 14x5,75. Mne osobne sa najviac páčil v strednom a vyššom ladení. Napriek tomu, že má liaté rávky, tak nie je až taký hlasný. Čiže za mňa celkom univerzálny bubon. Odporúčam každému, kto si chce zvoliť jeden bubon, ktorý bude hrať vyššie a stredne ladený, nie na také úplne hlasné pódia. Myslím si, že toto je super voľba.